Ďakujeme, môžete sa znova posadiť a prešli by sme teda na poslednú časť. Prešli by sme na poslednú časť, ktorá sa bude týkať troška vzdelávania a nejakého to súvisu aj s týmto Venus projektom, pretože napríklad Peťo sa kedysi venoval projektu Venus a dnes sa venujem už len slobodným školám a možno nejakým iným projektom. Takže v úvode by som nechal predstaviť našich dvoch učinkujúcich a spoludiskutujúcich. Takže prvá je Lídia Ostradická. Ja som Lídia Ostradická, som z Dolných Horešian, to je dedinka pri Trnave. A v Horešianoch teda máme, som otvorila pred rokom komunitnú školu, Horieškovo. Dobre, dobrý večer, ja som vám Pérex Čigulínsky. Som vlastne člen občanského združenia Class Corporation a zaujímam sa vzdelávaním. Chcel by som povedať, že posledných 5 rokov som strávil ako vysokoškolský učiteľ, ale popri tom sa zaoberám v podstate všetkých možných formami vzdelávania. Čo vám teraz, alebo teda najviac inšpiruje, tak sú tak vlastne poznanie o tom, že existujú slobodné demokratické školy. Len tak skúsim na matko, kto zás počul o slobodných demokratických školách typu Sudbury Valley? Niekto, vôbec nikto netuší, o čo vlastne rozpráva. Výborne, tak máme celú pohľadu na to, aby som aspoň trošku vám začal, čo to je. Ja by som sa ešte v úvode spýtal, aké vidíte problémy na súčasnom vzdelávacom systéme, lebo od toho by sme sa potom mohli odraziť tomu práve, čo navrhujete a čo vlastne predstavujete alebo robíte v tom reálnom svete alebo v živote, keď propagujete tie vaše systémy alebo tie vaše spôsoby vyučovania alebo výučby. Takže, Lídia, v čom vidíš problémy súčasné? Tak ja som si všimla vlastne na svojich deťoch, že keď začali chodiť do základnej školy, tak už tam trávia veľmi veľa času v škole, potom s domácimi úlohami, ale sa nevzdelávajú. Takže najväčší problém si myslím, že školy nevzdelávajú. A vlastne preto asi aj sa tak na Slovensku a v Čechách teda ešte viac ide do popredia to alternatívne vzdelávanie, pretože ľudia už zistili, že tie školy sú len ako keby niečo proste namiesto opierky, že proste je nejaká odkladáreň detí. Z môjho pohľadu ja teda vlastne deti ešte nemám, čiže viac menej sa týmto zaoberám teoreticky a pripravím sa na budúcnosť, keď teda možno, keď vlastne deti mať budem. Každopádne za taký najväčší problém súčasného vzdelávania by som považoval fakt, že jednak nikto z nás nevie, akým spôsobom bude vyzerať spoločnosť za 50-18 rokov, povedzme, keby sa vám teraz narodilo dieťa, tak v podstate sa to dieťa musí vzdelať na svet spoločnosť, ktorá ide až o 20 rokov neskôr. Teda k tomu, že v súčasnosti je veľmi ťažké predpovedať, čo sa stane o týždeň, o mesiac, veľa vecí sa mení, tak je veľmi ťažké súčasným spôsobom vzdelávania pripraviť dieťa na svet, ktorú vlastne netušíme, ako vlastne bude vyzerať. Čiže je veľká otázka, či, ale teda pre mňa otázka, veľkú na otázku, že či sú deti správne pripravené na svet budúcnosti, ako pre mňa jednou začne, že teda tie súčasné porovnenia na to vyberať. Teraz by automaticky mala nasledovať tá otázka, že teda ako by ste nastavili to vzdelávanie inak, keď vidíte možno na tom spôsobu nejaké tie chyby, nejaké tie to opozdenie oproti tomu, kde by to vzdelávanie mohlo byť. Takže čo by ste navrhovali, keďže Lídia, ty sa vedeš tomu klubu Horieškov, tým doma školákom, ako by si to inak riešila? Tak vlastne deti v našom klube, nevoláme to škola, ale klub, pretože oficiálne to nemôže byť škola. Deti sú oficiálne prihlásené v normálnej základnej škole, ale majú individuálne vzdelávanie, hovorí sa tomu, že sú domoškoláci, čiže ako keby ich rodičia vzdelávali doma, ale keď rodičia proste
chodia do práce, tak využívajú vlastne to, že sa niekoľko rodičov dá dohromady, spravia si proste komunitnú školu a tam ich učí niekto z rodičov, alebo si pohľadajú nejakú učiteľku. No a vlastne to vzdelávanie u nás a aj v takýchto podobných kluboch je také, že my sa tým deťom venujeme tak, že my hľadáme tie talenty. A vlastne oni, keď sa sem narodili, tak sa narodili s niečím a není našou úlohou ich pretvoriť na niečo iné. A vlastne každému môžeme poskytnúť to, aby prejavili tie talenty, aby ich našli v sebe a aby vlastne my sme mohli im pomáhať zušľachťovať tie ich talenty. Takže vlastne to vzdelávanie je také, že oni rozvíjajú to, čo s čím sem prišli, aby mali rozvíjať. Ešte raz tú otázku. No, hovoril som o tom, že ako by si riešil inak to vzdelávanie, než v súčasnosti, čo by si tak inak nastavil, lebo poznáme súčasný stav a teraz chceme nejaký ten budúci stav. Ako si predstavíš ten budúci stav a možno ešte ty si taký, že si mal kedysi tak nabádal na ten že prechodový stav, že to ten, aby sme to mali vyriešené. Takže možno tie dve veci. Jasné. No, ešte by som rád v prvom rade povedal, že akože napriek tomu, že veľa ľudí považuje súčasné školstvo za akože veľmi som nastavené a ja vlastne s tým v podstate súhlasím. Sú tam určite ľudia, sú tam určite aj spôsoby, sú tam určite metódy, ktoré samozrejme stoja určite na pozornosť, čiže nehádzal by som zase všetko do jednoho reca. V školstve je strašne veľa šikovných, schopných ľudí, len jednoducho fungujú v podmienkach, v ktorých vám dajú tomu sa nemôže naplno prejaviť aj ich potenciál. Čiže to je ako len aby sa na to úplne zabudlo, že máme tu sice kolos, ale tam také sú práci ľudia, sme zákonosti, ktorí vedia, čo robia, majú skúsenosti, len niekedy fungujú napriek tomu systému, nielen vďaka nemu. No a potom samozrejme, ako reakcia na dopyt po iných spôsobom vzdelávania, čo vznikajú všelijaké, či už komunitné školy, dávajú sa dokopy ľudia, ktorí majú iné predstavy o vzdelávaní a potom sú samozrejme také trošku inštitúciálne modely, teda povedzme tie školy typu Sadbergovy, Montessori školy, Waldorfské školy a podobne, v snahe nájsť nejaký iný spôsob vzdelávania. Mojím takým hlavnou snahou je vytvoriť iné prostredie, ako poznáme z tej klasickej školy, čiže prostredie, v ktorom sa môže prejaviť aj individualita, v ktorom, povedzme, nie je cieľom úplne štandardizovať človeka ako takého, ale pomôcť mu objaviť to, v čom je dobrý, a to nie len po tej technickej stránke, ale rozvíjať aj to ľudské. Na to som často zabudol, že snažíme sa spraviť výborný matematikou, fyzikou, spoločenských vedcov a všetkých ostatných profesí, ale zabudáme na to, že to hlavné, čo sa človek musí naučiť počas povedzme svojich prvých 18 rokov, je ako spolu riešiť konflikty s ľuďmi, akým spôsobom komunikovať, tak aby to bolo zrozumiteľné, ako naplňať aj svoje predstavy o svete, ale tak, aby to nebolo na úkor tých druhých, ako žiť v komunite, ako riešiť ťažké situácie, ako sa vyrovnávať s neúspechom a podobne. Čiže to sú veci, na ktoré škola systematicky deti nepripravuje ani nemôže. Tam v podstate pomôže len to vytvoriť prostredie, v ktorom sa tieto veci môžu riešiť, neodkladajú sa bokom na vedľajšiu poľaj, ale v zásade je tam priestor aj pre nejaké takéto spoločné riešenia. Toto je pre mňa priestor, ktorý by mal byť typický pre každú školu. Ďakujem. Teraz by som povedal, že keďže majú to súvisť s projektom Venus, tak vieme, že Fresco hovoril také, že neučte deti ako na to, ale dajte im dôvod učiť sa. Takisto ale spomínal, že treba deti ako keby nabádať nejakému analytickému mysleniu, kritickému mysleniu a viem, že aj proste hovoril, že tie deti nie sú lenivé, oni proste, že je tam nejaká tá laxnosť v niečom, že je tam nedostatok motivácie možno v tom súčasnom vzdelávaní. Ty, Peťo, toto bola hlavná otázka na teba, lebo poznáš Freska a poznáš vlastne jeho názory na možno vzdelávanie. Čo by si tam povedal, že
myslel dobre, že, lebo on fakt iba to vzdelávanie iba načatol, čo ako možno nedopracoval, alebo čo doslova, že fakt myslel dobre a že má tam fakt, že my pracujeme. Toto by som chcel vedieť. No tak to ja nesudol som vzdelávanie, to musím tiež povedať rovno. A predsa len mám co to česne po 30-tke, čiže necítim sa byť ako najväčší odborník na vzdelávanie. A na druhej strane, osobne si myslím z toho, čo som si na tie roky prečítal, čo sa zaoberám toto oblasťou, veľa učiteľov aj veľa rodičov povie, alebo v podstate je to určitým spôsobom fakt, že ako veľa sa dieťa narodí, tak prirodzene začne interagovať so svetom svojimi schopnosťami, svojím spôsobom. A veľa aj vedcov povie, že vlastne dieťa sa rodí ako vedec. Jednoducho skúma objekty, zistuje, čo sa stane, keď chodí tú kocku na zem, keď vlastne nejakým spôsobom reaguje na niečo. Nerobí to vedomé samozrejme, alebo jednoducho robí to veľmi inštinktívne, až potom neskôr sa vyvíjajú tie rozumné schopnosti. Ale v princípe to ako interaguje so svetom, to, ako sa naučí tie prvé veci, tie, ktoré sú vlastne nám veľmi dané, naučí sa chodiť, vlastne úplne spontánne, naučí sa rozprávať úplne spontánne, ako je to možné. Jednoducho, to sú veci, ktoré ten človek, akože tomu človeku je to viac menej dané, pokiaľ teda nemá nejakú výslovne chorobu, tak zase to nie je problém. A čo sa týka motivácie, ja bych chcel povedať, že dieťa nemusíte motivovať k týmto veciam. Čiže keď ešte nie je to dieťa pokazené nejakým systémovým školstvom, tak naozaj dieťa je prirodzene motivované. Nemusíme ho my zvonku motivovať. Áno, niektorí ľudia to rozlišujú na vonkajšiu tú motiváciu. Čiže to dieťa sa rodí s takou vnútornou motiváciou. To, čo ho motivuje, je zvedavosť. Deti sú prirodzene zvedavé. Ako keby ste mali definovať dieťa, čo vám pre nápadne, keď sa povie slovo dieťa, tak väčšina ľudí povie, že dieťa hrá, dieťa sa hrá, dieťa zvedá, dieťa je iniciatívne, chce skúmať ten svet okolo seba, chce ho poznávať. No ale nebolo by to preto, že by ho niekto motivoval externe, to znamená, či už pochvalou, či už peniazmi, proste dieťa nemá koncept o týchto veciach, jednoducho robí to, čo ho baví, čo ho zaujíma. Postupom času, keď môže túto zvedavosť a hravosť naplňať do väčšej miery, povedzme v podobí od 6 a vyššie, tak jednoducho to dieťa by pokračovalo robenie toho, čo by bolo vtedy. Len by to bolo sofistikovanejším spôsobom. A tak, ako sa naučilo rozprávať, postupne by sa naučilo čítať, čiste preto, lebo vidí, že ľudia okolo neho čítajú, že vlastne to je spôsob, ktorým si informácie predávajú a naučí sa v podstate všetky tie základné zručnosti, ktoré sa učia na základných školách, on sa to naučí po svojom vlastnom čase, svojom vlastným tempom. A takýmto spôsobom sa dá naučiť prakticky čokoľvek, pokiaľ je v prostredí, ktoré ukáže tomu dieťa, že to je niečo, na čom by mohlo záležať, čo by mohlo byť pre neho užitočné. Čiže to dieťa vlastne nechýba nejakým spôsobom motivovať. Áno, to je dôležité, vlastne, že tým deťom poskytujeme zaujímavých dospelých, aby mali tie deti okolo seba zaujímavých dospelých, ktorí napríklad čítajú, píšu, niečo zhotovujú a teda vlastne to asi motivuje deti, že to vlastne skúšajú, opakujú to po nich a vlastne postupne ono ako dieťa nachádza, že v čom sa teda cíti najlepšie, čo mu najlepšie ide a niečo, čo mu nejde, tak napríklad je nadšené z toho, ako to ten dospelý vie, tak to chce po ňom stále opakovať a je to preto, že proste ono to dieťa chce. Ja som sa teda nestretla u nás, že by sme niekoho do niečoho museli nútiť, nenútime vôbec, ale naozaj im poskytujeme širokú škálu všetkého možného a proste, aby oni videli, aby sme im to ako keby neskrývali, to, čo dospelí robia. Je to ešte možno jedna taká vec, my sme vlastne v súčasnej dobe zvyknutí na to, že deti vzdelávajú dospelí. Tu dospelí učitelia na strednej základnej škole, na vysokej škole samozrejme a podobne. Ale ako všetci, čo majú dva viac detí, povedzme v rôznych obdobiach, tak môžu priamo na svojich deťoch pozorovať, že veľa detí, alebo tých mladších detí sa naučí veľa vecí tých svojich starších súrodencov.
a v svobodných demokratických školách v podstatě jedním z klíčových prvků je vlastně vojna rekordnější. Znamená interakce dětí, které jsou starší s dětmi, které jsou mladší, čiže vlastně tam vznikne taká prirodzená, toho se povedá prirodzená věková taká postupnost, kdy se povedzme čtvrtoroční děti, které ještě nevědí čítať, prirodzeně nějak hrají s dětmi, které povedzme čítať vědí a jednoducho něco pochytí od nich. Starší děti a mladší děti velmi rádi spolu interagují, protože to starší dítě je zkušenější a často je schopné robiť právě akože je trošku zkušenější jako to mladší dítě. To znamená, že toto mladší dítě vidí, že nepotřebuje až tak, že nie je to tak daleko to, čo by chcelo dosiahnuť a dosiahne to ľahšie, ako keď to povedme sa to dostali, takisto tam nie je až taký veľký mentálny rozdiel. Čiže to dieťa, ktoré je trošku staršie, vie to nejakým svojim prirodzeným právnym spôsobom vysvetliť tomu mladšiemu dieťaťu a všetko to robia v rámci hry. Čiže vlastne tie deti nevedia, že sa učia, tie deti vôbec netušia, že prebieha nejaké vzdelávanie, jednoducho spolu sa bavia, spolu sa hrajú, ale jednoducho je tam proste ten v podstate vedľajší produkt, ktorý by sa mi povedal, že to je ten hlavný, to vzdelávanie, ktoré považujem ako tá hlavný produkt, že to je to, čo by sme chceli, aby tie deti mali, tie deti to získajú vlastne to nevedia. Vieme, že v projekte Venus by to vzdelávanie mohlo prebiehať možno dosť takým spôsobom, ako sú presne Sudbury, Summerhale, Montessori a podobne, proste iným štýlom, než je to súčasné klasické vzdelávanie. Ale čo by ste poradili ľuďom, ktorí sa možno nevyznajú hlbšie do týchto, možno aj nepoznajú hlbšie kultúrne školy, vidia rozdiely medzi tými jednotlivými vzdelávaniami, typmi vzdelávaní, kde by si mohli nájsť nejaké informácie, podľa čoho by rozlišili, že ktoré asi to vzdelávanie je najlepšie pre ich dieťa a podobne. Lebo napríklad poviem to na sebe, že teraz by som mal dieťa, podľa čoho by som mal si vybrať nejaký ten štýl toho vzdelávania, aby som vedel, že presne toto dieťa pasuje na taký alebo na taký štýl. Je to dosť ťažká otázka, si vedomujem, ale je dosť kľúčová, lebo každý rodič sa s tým bude potýkať a presne potom aj v projekte Venus, keby ten nastal ten stav, tak aj tam by rodičia vlastne sa museli nejak rozhodnúť, že kam by nasmerovali to svoje dieťa a podľa čoho. Tak keďže to vzdelávanie na Slovensku je ešte také, že tých alternatív je tu málo, aj keď proste z roka na rok to narastá, ale je toho málo, takže ja by som poradila zistiť si najprv vo svojom okolí, čo je dostupné a proste nerobiť si problémy z toho, že teraz sa musím odsťahovať neviem kde, kvôli tomu, aby som dieťa dala do prvej triedy niekde, keď tam je napríklad Waldorfská škola. Takže ja by som najprv teda zistila, čo je vo svojom mojom okolí a porozprávala sa proste s tým, kto tie deti vedie. Lebo vlastne, či je to teda Waldorfská škola, Montessori škola, alebo neviem, aká iná ešte alternatívna škola, myslím si, že takým jedným spoločnou vecou je, že tým deťom poskytujú iný priestor, ako ten systematický, s ktorým teda sme sa rozhodli, že nesúhlasíme. Ale môže byť aj v nejakej obci proste základná škola, ktorá naozaj má tam skvelú riaditeľku, skvelé učiteľky a môže aj táto normálna základná škola byť ideálna. To je úplne možné. V našej obci teda to nebolo tak, ja som mala syna v prvom ročníku a tam bola taká staršia pani učiteľka a proste to sa nedalo sa s ňou vôbec dohodnúť o tom, ako sa môj syn cíti v tej škole. Takže dôležité je vlastne porozprávať sa s tým najprv, kto bude teda vzdelávať to moje dieťa, že v akom bude prostredí. Lebo je ešte rozdiel tie akademické toto vzdelávanie akože po tej akademickej stránke a to, že v akom je to dieťa vlastne v prostredí, že môže to byť neviem aká vychytená škola, kde im poskytujú strašne veľa vedomostí, ale prostredie, ak nie je vyhovujúce pre to dieťa, tak zase to nie je dobré.
No, z mojho pohledu, jako mě rodiče, v tazi můj bavka, který se jako to bude hodně v budoucnosti, já bych si myslel, že myslím, že teda každý rodič by se mal viac mě stať tak trošku odborníkom na svoje dítě. Že teda spoznať ho, kto to je, ten nový člověk, který přišel na svět, každý dítě je samozřejmě trošičku jiné, čiže některým dětem viac vyhovuje fungovat v samotě, některým dětem zase viac fungovat v kolektíve, samozřejmě je to spektrum a to se samozřejmě časom mení, že to nie je, že teraz je jedině. No, teda, že to dieťa musí zostať nemenné, keď proste nejak sa javí a musí začiatko a vlastne takto poskytne zase zgraši spoločenské družine. No a určite súhlasím, čo povedal Ľudka, teda, že treba sa veľmi zaujímať o to vzdelávanie o svojom okolí, čiže nájsť tomu školu nie je úplne jednoduché, ale v prípade, pokiaľ naozaj určite nie je to bežné základné školy. A každopádne kľúčové je v tej hľadne vzdelávate na tú školu, takže tam proste osobne idete. Jednoducho tým, že tie alternatívne školy s každým funguje iným spôsobom, sú tam iné modely vzdelávania, sú tam úplne iní ľudia. A nie je to nejako štandardizované, čo je v prípade alternatívnych škôl ako výhoda skôr, ale kľúčové je, aby ste poznali, že vlastne to ako proste aj dieťa dávate. Keď už ste sa pre to rozhodli, tak vlastne takto. A samozrejme je možnosť, že v okolí nie je žiadna škola vhodná, do ktorej by ste to dieťa chceli nechať, alebo do ktorého by to dieťa chodilo. Takí ľudia, alebo takí ľudia, že sa potom často zakladajú nejaké skupiny s podobne zmyšľajúcimi rodičmi a hľadajú spôsoby, ako či už si vytvoriť nejakú takú domovú školu, to znamená, že vytvoriť prostredie, v ktorom sa to dieťa vzdelávajú akože doma, respektive tam je to ako vyslatené našom tréne, že teda tie deti majú individuálny vzdelávací program, sú zapísané v nejakej kmeňovej škole, kde chodia každý pol rok na preskúšanie, s tým, že to, čo robia vlastne doma, si už organizujú tie rodičia sami, či už si na učiteľku, alebo či už vzdelávajú to dieťa doma, snažia sa v podstate vyvážiť to, že vlastne to dieťa nechodí do školy tým, že mu vytvárajú to vzdelávací prostredie doma a s tým, že aby to dieťa nebolo izolované od spoločenskej komunity, tak preto vlastne sa dali dokopy, aby tie deti mali aj interakciu s ďalšími deťmi, s ďalšími dospelými, ďalšou možno nejaké širšie komunite. Čiže nie vždycky to je ľahké a ak to človeka naozaj zaujíma, že ja si myslím, že všeobecne by malo byť pravidlom, že každého rodiča by malo zaujímať, čo sa deje v škole. Či už to je bežné, alebo v tej alternatívnej, keď už to tak chceme rozdeľovať. V podstate ten trojuholník učiteľ, rodiča, dieťa, tak vlastne títo traja vlastne sú hlavní aktéri s tým, že všetky strany by mali na transmiteli to, že čo je najlepšie pre to dieťa. Iste ste počuli, že momentálne slovenské školstvo, možno sa aj v Čechách o tom hovorí, sa inšpiruje dosť fínskym modelom alebo fínskym školstvom. Je veľmi za to momentálne kritizovaná naša ministerka na Slovensku. Čo si myslíte o tomto modeli, ktorý je dávaný vo svete za najlepší možný, alebo taký ten úplne, že top v súčasnosti? Čo si o ňom myslíte vlastne, že je to nejaký spôsob, ktorým sme sa mali vydať, alebo to riešiť úplne iným systémom, teda každá škola niečo o sebe a tak ďalej? Ak niekto chce počuť fundovanú odpoveď na túto otázku, ktorú som už tiež počul viackrát, veľmi odporúčam, aby ste sa pozreli na stránku Cesty k dobrej škole. Je to vlastne konferencia, ktorú už 5. rok poviada Vlado Kubian a vlastne ho spolupracovníci s firmy Exam, kde riešia v podstate veľmi veľa vecí, ktoré súvisia aj so súčasným školstvom, bežným školstvom, alternatívnym školstvom a podobne. Myslím, že jedna prednášok počas minulých rokov bola práve o tom, že fínske školstvo model a ako to vlastne beží s tou implementáciou, že či teda je to vhodné alebo nie. No, myslím, že skrátená verzia alebo skrátená odpoveď na túto otázku. Dovolím si vlastne citovať z tej prednášky, keďže ja som nemám vlastne skúsenosti s týmto presne. Bola, že fínske školstvo je efektívne vo fínskych pomeroch. Jednoducho oni tam majú určitý spôsob nastavenia spoločnosti, určitý spôsob fungovania. Nehovorím, že tam je úplne iné dieťa, úplne iných rodičov, ale tie rodičia môžu mať iné priority a tým
to, čo môže fungovať vo Fínsku, nemusí zákonite fungovať na Slovensku práve, pretože tu sú iné pomery, iné nastavenie, iná pozícia učiteľa vo spoločnosti, možno iné priority rodičov a podobne. To znamená, že môžeme sa inšpirovať, že vlastne nie nejaký školský systém môže fungovať inak. Nemusím si zákonite povedať, že lepšie, lepšie, dali si toho na základe akých kritérií tu budete posudzovať, ale určite je tam veľký priestor pre inšpiráciu, napríklad v tom, že ten fínsky model sa tam dostal práve, pretože tam, kde je, alebo 20 rokov pred implementáciou, alebo 20 rokov predtým prebehla jedna kvalifikovaná celospoločenská diskusia o problémoch vzdelávaní. Následne potom prebehla legislatívny proces, kedy sa oni pozvali, že vlastne každý minister školstva bude viazaný pokračovať v implementácii toho, čo vlastne začalo predchodca. To znamená, že tá kontinuita implementácie bola nachovaná počas tých 20 rokov a nebolo to tak, že každá garnitúra zrobila zmeny. Veľa myslivou často. A tým pádom vlastne vytvorili sa podmienky pre to, aby ten proces mohol dôjsť do určitého konca. To znamená, že to, že vlastne teraz je fínsky model dal nejaký vzor, mal to svoje príčiny a jednoducho nebol to len tak, že to mňa hľadne sa z fínskoho školstva stal vzor. A zase takisto by som varoval všetkých, ktorí by to chceli vlastne implementovať jedné k jedné, že teda nebude to fungovať práve, pretože potrebujeme to lokalizovať, ktoré to ohraniť a potrebujeme tak si ohraniť tú spoločenskú biedálu po implementácii takého. Ja si myslím, že vlastne my tu na Slovensku a v Čechách teda máme svoju mentalitu, takže ja by som nerobila nejaké školstvo zase systematické podľa nejakého modelu a všetci ideme rovnako. Ale naozaj, že teraz už je to tak rôznorodé, že možno naozaj je čas na také malé školy s nejakým zameraním a už sa potom človek môže rozhodnúť, že kde. Môže sa naozaj inšpirovať tými modelmi, čo tu boli vlastne, ktoré boli úspešné, či už, ja neviem, v Rusku, Nemecku, Taliansku. Takže to je veľmi dobrá inšpirácia, ale nebrala by som odniekiaľ nejaký model a toto v celej krajine ho zase presadila. To by bolo akože to isté, len v inej farbe. No, v podstate áno, to je presne to, kde pri vzdelávaní bolo vhodné okrem tej odbornosti platí taký ten evolučný princíp, čiže nenechať proste tu iba ten model, ktorý funguje x rokov, funguje na určitých princípoch, ale nechať priestor, zase určitý priestor, zase neviem, kto je tak úplne, ale to zase je otázka na diskusiu. A vytvoriť priestor, ktorom by mohli vznikať slovené, alebo teda rôzne školy, rôzne modely. Niektoré rodičia budú vyhovať i určité modely, niektoré rodičia iné modely, zase takisto deťom to bude nejako vyhovovať. Čiže niekaký model je vhodný pre každé dieťa. To znamená, že aj keby sme všade založili len slobodné demokratické školy, o ktorých sa všetko nič neviete, ale som to nepovedal, tak zase nebolo by to úplne optimálne, pretože zase by to bol iba ten model, ktorý by niektorým deťom vyhovoval, niektorým by nevyhovoval. Čiže bolo by lepšie, keby vzniklo veľa rôznych modelov. Na druhej strane, pokiaľ úplne uvoľníte tie obraty, tak v podstate to, čo vás na stane, bude veľmi nepredvídateľné, čiže je pochopiteľné, že v podstate aj na tých vyšších miestach, čo poznajú, je to pochopiteľný dôvod, je to potom ťažko kontrolovať. Čiže akože logika toho je ako pomerne jasná. Čiže drží sa ten súčasný model, aj keď vás zmení už prvýšia si nadajúme cestičky, ako zabezpečiť vzdelávanie pre svoje deti. Keďže nás tlačí čas kvôli predchádzajúcim prednáškam, tak by som sa vás spýtal dosť dôležitú otázku, ktorú preskočím vlastne ešte nejaké, ktoré som mal. A to je, že aké rady by ste dali súčasným rodičom, možno jednu, dve, čo spraviť v súčasnom vzdelávacom systéme alebo spôsobe. Lebo ja napríklad som bol na vysokej škole, zaoberal som sa istými vecami, zrazu prišiel nejaký zlom a zaoberal sa niečím úplne iným a zistil som, že ma to, čo som robil v škole a čo som sa učil, že ma to nenaplňalo. Čo by ste dali také dôležité rady rodičom, možno keď sú na základných školách ich deti alebo na stredných školách, čo spraviť už teraz, aby tie deti napríklad neskončili môjim spôsobom, že som úplne otočil ten smer,
aby tie deti lepšie nasmerovali, kým ešte, keď vlastne ešte tí deti nechodia na tie slobodné demokratické do klubu Oriešku a podobne, čiže nejaké tie základné rady, alebo čo spraviť s tými deťmi, čo sú tam teraz, v tom súčasnom školstve. Tak ja by som asi poradila neobmedzovať deti, nebrániť im, dôverovať im a proste byť partnerom pre tie deti, nekritizovať ich za nejaké známky a vlastne dôverovať im, že si nájdu tú svoju cestu. Proste pomôcť im možno prebicyklovať tú základnú školu, keďže je povinná školská dochádzka a prebicyklovať to, aby to bolo proste také pre to dieťa čo najmenej stresujúce a aby mal aspoň to dieťa ako oporu v tých rodičoch a aby tí rodičia nevytvárali tlak na dieťa. Asi to je najťažšia otázka o všetkým. V podstate jedine, čo ma napadá, je, že dieťa je v podstate človek ako každý. Veľmi často sa na to zabúda, že v podstate dieťa má iné práva, iné, berieme ho inak, berieme to ako v súčasnej dobe, že to dieťa je taký, no, neúplný človek, ale ešte to zmením a to sa dostatočne rozdíl, tedy rozmoje kapacity nie je schopné proste kontrolovať tvoje impulzy až tak veľmi a podobne. A sa na druhej strane, koľko to stojí, nedokáže to isté, pochodom. A každopádne by som povedal, že teda, keď si predstavím dieťa napríklad na slobodnej škole, ja by som na slobodné dieťa nechránil pred tým stresom, pretože dieťa vlastne sa vyvíja v nejakom prostredí. To prostredie je prirodzené nejaké, ja hovorím, že teda by malo byť zneužívajúce, samozrejme dieťa by malo byť chránené pred všetkými možnými formami zneužívania, ktorým sa samozrejme nedokáže brániť. Na druhej strane to dieťa sa potrebuje naučiť za svojich prvých 18 rokov života jednak, čo by chcel s tým životom spraviť, jednoducho nájsť si svoju cestu v tom živote, čo je mimoriadne ťažké a takisto ja viem na svojej skúsenosti, že som to zistil až keď som školal vysokú školu, to vtedy som proste mal nalinkovaný ten plán, čo vlastne je základná stredná vysoká a tak ďalej a potom som zistil, že jednoducho to smerovanie, ktoré som mal, tak nebolo to, čo ma naplnilo. V podstate bolo podobne, čo ma niekto spomínal. Čiže to dieťa by malo jednak spoznať samého seba, v čom je dobré, akým spôsobom dokáže fungovať v tomto svete. A v podstate malo by sa naučiť aj také základné psychologické zručnosti, ako sa vyrovnať s neúspechom, ako sa vyrovnať so stresom, ako sa vyrovnať s nutou, s nepriateľom osudu, ako riešiť konflikty. To sú v podstate veci, ktoré budeme potrebovať po celý život a bez ohľadu na to, aké spoločnosti sa budeme nachádzať. Vždycky budeme musieť komunikovať s ľuďmi, interagovať, hľadať spoločné riešenia, vedieť, keď máme spoluprácu, kedy sa máme stiahnuť. Toto nie je možné naučiť dieťa systematicky. Jednoducho neexistuje predmet, za ktorý si dieťa mohol zapísať, aby sa to naučilo. Jednoducho to sú schopnosti, ktoré dieťa získalo len tým, že žije, že práve má možnosť interagovať. Pokiaľ by ste mu napríklad zobrali slobodu, jednoducho, že mu navekujete ten život od rána do večera cez šerené krúžky a povinný školský program, tak to dieťa sa mu naučí strašne veľa vecí. Mohlo by mať veľkú informačnú základňu, ktorú samozrejme potom veľmi rýchlo zabudne. Ale nikdy sa nedostane k tomu, že ja sa spýta, že vlastne čom som ja dobrý, že kde je moje miesto na svete. Proste viem vypočítať kvadratickú formulu alebo spočítať proste nejakú, alebo poznám proste, kde by to projektu to zadal, ale jednoducho neviem, kto som, neviem, kam idem, neviem, aký on má zmysel, ten život. Proste neviem, či čas vlastne to ťažké otázky, hej, existenčné, ktoré si proste kladieme opakovanie počas života, čiže treba dať dieťaťu priestor, aby toto mohol spoznávať. Už čo sa naučí popri tom, to je viac menej druhá vec a veľa vecí dnešných informačných dobe sa dieťa vyraštovať samo, ale tú vnútornú motiváciu vlastne nič nevráti, len pokiaľ bude ochotná hľadať sám o tom neskôr. Vzdelávanie je isto asi jedna z najdôležitejších vecí, ktorá je tenenosť, pretože aj Fresco hovoril, že vzdelávanie, infraštruktúra alebo vzdelávanie a zmena prostredia je to, čo zmení tú spoločnosť.
dneska predstavovali hlavné vzdelávanie systému, že boli tu prednášky a viacej sme ako keby nechávali rozprávať naši prednášajúci a menej ľudia ako keby sa zapájali, že bolo aj menej času. Práve u tých menších detí je tá väčšia šanca, že budú sami objavovať tieto veci a že nebudú im musieť chodiť prednášať rôzne ľudia. Dôležitá vec je práve to, že chcem, aby ste povedali ľuďom, kde môžu nájsť informácie o tom, čo vy vlastne ako keby propagujete alebo že vlastne žijete, ten iný svet, iný spôsob vzdelávania. A kde teda si môžu ľudia naštudovať niečo o klube Orieškovo, kde o slobodných školách a tým by som vlastne ukončil tému vzdelávania a povedal potom iba pár slov na koniec. Tak ja môžem povedať klub Orieškovo na Facebookovú stránku klub Orieškovo. Potom existuje na Slovensku web stránka domacaškola.sk, kde je veľa informácií vlastne o tomto vzdelávaní. V Trnave je tiež komunitná škola, volá sa Svetoškola a tá je práve demokratická škola. Tiež majú, myslím, aj web stránku, aj Facebookovú stránku a sú ešte nejaké Facebookové stránky domáce vzdelávanie a komunitné vzdelávanie. Takže tam je veľa členov. No, čo sa týka slobodných škôl, tak moja taká ako stránka nášho projektu sa volá Slobodná škola. Každopádne veľa takých veľmi zaujímavých článkov, ktoré som prekladal, tak pochádzajú vlastne od profesora Petra Greja, ktorý je vlastne už emeritný profesor Bostonskej univerzity, ktorý vlastne píše blog Freedom to Learn. A vlastne slovenská česká verzia je na stránkach buď po slovensky slobodaučenia.sk alebo slobodaučenia.cz. A slobodaučenia.cz vlastne teraz ja založila svoje vlastne komunitné centrum. Majú svoje facebookové stránky, čiže mnohé články, logiku a filozofiu toho slobodného vzdelávania, opis vlastne, o čom sú slobodné školy, ako fungujú, kde sa nachádzajú, je vlastne na týchto stránkach. Čiže mnohé veci, pokiaľ vás to zaujíma, sa môžete nájsť v týchto článkoch. Dobre, tak poďakoval by som našim diskutujúcim a toto najdôležitejšie, čo vlastne povedali na záver, lebo vďaka tomu budú môcť ľudia pokračovať a byť s vami v kontakte, ale samozrejme my tieto informácie ešte pošleme e-mailom, aby mohli teda, lebo nedá sa počas jedného dňa alebo jednej konferencie všetko vyriešiť, tak je to veľa tém. Takže poďakoval by som Petrovi a Lidii. Na záver by som dodal možno to, že ďalšie informácie teda o nás nájdete na stránkach thevenusproject.com alebo researchbasedeconomy.org alebo máme webovú stránku momentálne v procese. Je to vlastne taká slovenská stránka občianskeho združenia, ktoré sme k tomuto projektu Venus založili. Je to www.projekt-udržateľnosti.sk a možno ešte teda, by som ešte raz spomenul ten náš mail projekt.udržateľnosti@protonmail.com, kde teda nás budete môcť kontaktovať. Samozrejme máme aj Facebookovú stránku, možno cez ktorú ste sa k nám dostali. Máme takisto na Facebooku aj skupinu a máme na YouTube vlastne náš kanál, kde máme videa a bude aj video z tejto konferencie. Takže poďakoval by som aj nášmu kameramanovi Martinovi. Poďakoval by som všetkým našim dnešným účinkujúcim prednášajúcim, ktorí nám priniesli prednášky z rôznych oborov, ktoré sa dotýkajú projektu Venus. Samozrejme je tam to ešte veľa, dalo by sa rozobrať dopodrobná doprava a tak ďalej, ale to sa bude dať aj na ďalších konferenciách alebo cez iné videá. Takže poďakovanie aj našim prednášajúcim. Teda budeme radi, ak zostanete s nami v kontakte a napríklad budete nejakým aktívni alebo budete radi sa zapájať do nejakých našich aktivít.
navrhnete niečo, kde by tento projekt sa mohol uplatniť, pomôžete s niečím a tak ďalej, že to budeme radi. Že aj za mňa ďakujem.